Je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. A ktorý obrys budú mať kocky? Ak sa budeme pozerať z tohto bodu. 2, 3, 2, 3, 1, 2. 2, na kraji 2 a vedľa hneď 3. 2, 3, 1, 2. Je tu vôbec také niečo? 2, 3 vedľa seba. To je tu a potom je tam 2, 2. 2, 3, 1, 2. 2, 3, to je 5. Nejako to ide pomaly. Rozvíje sa poupadko, pyšná princezna. Prvá Československá republika 1918 78 a potom čo s tým robím s tými číslami 12 a odčítať a vynásobiť. Takže 8 krát 0 je 0. Blanka matragy. Grand Prix USA, to je asi automobilové preteky. Štvrtina z 1250. Parnokopytník. Prasa, tapír. Prasa. Áno. Koľko osmičiek tu je? Osmičky sú aké farby, a nie. Toto väčšinou nuly počíta, to zmenili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 som nepočítal. Šialené smutná princezna Helena Vondráčková. Český slávik. 96 by som dal, že 3 roky po vzniku Českej republiky. Dobre. 13. Európa, Anglicko, La Manche. Chýba. Vyzerá to na toto. Dčko. Futbalový zápas je rozdelený na polčasy. Keď to spojím, čo tam bude? Takéto niečo. Tá rovnaká farba, ale budú aj takéto dve modré, nie sú proti sebe. Dve žlté, červená. Jedna modrá tam, druhá tam. To je príliš tmavé. Skôr. Aj zase tu je raz biela. Toto vyzerá, že by aj šlo. Štvorka. New York, New Amsterdam. Mach 600, tretia B. Národné oblenenie. Nežná revolúcia 89, 17. novembra. Vynásobiť, vydeliť 40, ďaleno 10 je 4. Žalúdko. Cez čreva, nie? Pažerak. Najväčšia polská rieka Wisła.
fon smuka secesni. Možno zbažina.